Potom už je to naozaj len na tej rampe a na tom odpale z tej rampy, aby doleteli s tým svojím strojom čo najďalej a tie metre, to sú tie posledné body, ktoré budeme prirátavať. Takže v týchto vlastne zásadiach v troch kategóriách. Potom ešte taká štvrtá nesúťažná, že ako dlho trvá, kým sa niekto vyrobí z tej vody. Tak, ale o všetko je postarané. Ja som videl na jedného živého potápača, ktorý tam už od včera je. Áno. Má kameň na nohe, tak je tam dole ukotrený, je to v poriadku. Je to čudné, je to náročné. Taký zmoknutý rožok. Neznačne, keď je pečivo premohli. Ale potápači nemajú samozrejme na výber, ale môžu sa aspoň porozprávať s rybami. No ale môžeme si niečo povedať o tom prvom týme, aspoň povedať zatiaľ. Sekúnd poletí vyššie než všetky drifterské ambície. Rovno nad Kuchajdu. A keď sa otočíš teraz... Kamera, keď sa otočíš. Keď sa otočíš teraz, tak pozrite sa, na čo teraz vlastne čakáme. My tak trošku nadĺžujeme čas, pretože tá prvá posádka si ešte stále musí umiestniť to svoje krídlo. Je veterno, porivy vetra sú niekde medzi 5 až 10 metrami za sekundu, to znamená, že je to intenzívne. Tak ja pevne verím, že sa im to krídlo tam podarí. Inak, akože to, že pred 20 rokmi takto nekúkalo, je dnes celkom veterno a ja si myslím, že bude to napínať. Je to možné, že ten vietor pomôže, že možno to bude ten dole doprava, že to nebude úplne na dĺžku. A toto rogalo je, myslím, že inšpirované tou macochou. Že na tú tabulku, či je možné tú tabulku aj teraz, ja si myslím, že by bolo škoda, keby sme si to podporovali. Ale oni nechcú tabulku súťažiť, oni sú ambasádory. Dobre, čiže bavte sa so mnou, viete, ja sa takto orientujem a sajto to len buď pekný, keď v budúcnosti. No, Lietajúci abstinenti to roztočia bez kvapky promile, ich šampanské však určite buchne. Fľaša ako lietadlo, mechanici a ITčkári ako konštruktéri a pilot sediaci priamo v uzávere, takže čakajte technický nápad s kreatívnym twistom a poriadnym treskom na hladine, čiže niekto z vás je štopel. Takže ty budeš štopel. Kto je štopel? Kto je štopel? Ty si štopel. No tak priateľia, prosím, tento človek sa nechá vystreliť. No. Nie, že vystreliť, ty tam budeš sedieť hore? Ja budem sedieť hore a s tým poletím.